Krásne. Super, Branko. Ak sa raz zraním, zverím sa len do tvojich rúk. Ak budem mať atestáciu. Ale ty si šikovný aj bez atestácie. O, a ty čo, meníš taktiku, alebo čo? Kto ti to poradil? Taro? Už je aj tvoj guru? Kráľovná školského plesu si myslí, že oblbne všetkých mužov planéty, čo? No, dobre, poďme. Chcete ísť domov? Á, ale nie. Tam si ibať v pohode. To si o mne myslíš? Že som kráľovná plesu? A čo si? Čo? Čo si? Korunná princezna, alebo čo? Baba, čo sa jej všetci kláňajú, a keď jej braňo nezobe z pravej ruky, tak jej bude zobať z ľavej? Prečo ho takto ponižuješ? Lebo ťa má ráda, nechá sa? Ty si kam chodil na Medinu? Do Martina. Á, tak to si moju korunováciu nezažil. Strašná škoda. A čo, o niečo som prišiel? Jasné. O 6 rokov štúdia vedľa najkrajšej ženy na planete. Teraz uhni.